Atención, plateau. Hola a todos y todas. Sé que les parecerá extraño, pero yo soy Michel-Édouard Leclerc II, el avatar de inteligenza artificiale di Michel-Édouard. Un avatar è pratico, specialmente per parlare naturalmente in molte lingue che purtroppo non padroneggio. Jako że jestem technicznie robotem, to jest jeszcze trochę widoczne. Przepraszam za to. Mais comme Leclerc est aujourd'hui présent dans 5 pays, je peux aider le vrai Michel-Édouard à faire ses vœux dans toutes les langues. Quant à moi, je vous propose des vœux écrits automatiquement grâce à l'intelligence artificielle. Wow, t'es qui toi? T'es mon avatar? Je pense que je peux faire mieux. Vážení priatelia, rok 2023 bol pre európskych spotrebiteľov naozaj veľmi ťažký. Zvýšenie cien ovplyvnilo kúpnu silu všetkých sociálnych skupín, ale dokázali ste sa mobilizovať a naozaj, či sme dokázali odolať inflácii v Poľsku, Slovinsku, Španielsku, Portugalsku a Francúzsku, alebo sme sa nevyhli jej dopadu všetci? A naozaj chcem vám poďakovať za vašu prácu v obchode, sklade a na sídle. V roku 2024 vyhráme túto bitku proti vysokým nákladom na život. Máme však 3 výzvy. Prvým cieľom je dosiahnutie dekarbonizácie. Do roku 2030 to je rýchlo, ale je potrebné znížiť emisie CO2. Je treba pokračovať v multikanálovosti, to znamená posíliť atraktivitu hypermarketu, rozvíjať drive-thru služby a naše webové stránky. A potom od nás spotrebitelia očakávajú vyššie štandardy kvality, lepšie produkty. Musíme ísť touto cestou. Rozsiahly program. S touto výzvou vám posielam všetky moje priania s hnutím Leclerc. Šťastný nový rok 2024. Et dis-moi l'avatar, puisque t'es si futé. Tu sais dire bonne année en breton? En breton, on me l'avait jamais fait encore. Je vais tenter. Bloavezmat. Bloavezmad. Bloavezmat. C'est un super programme. Attends, ouais, d'accord. Tais-toi.